teta, vy sa určite vyliečite. Tieto slová mali kľúčový význam pre pani Hanku, ktorá mala pred pár rokmi skutočne vážne problémy. Vítam ju u nás v štúdiu. Dobrý večer, vitajte, nech sa páči. Tak, pani Hanka, porozprávajte nám, koho si dnes pozývate a prečo? Možno by sme sa mali naozaj vrátiť o pár rokov dozadu, keď váš život bol trošku problematický, keď ste sa rozvádzali a mali ste naozaj vážne problémy. Po rozvode som sa dostala na liečbu pre chorobne duševne chorých, na liečbu, kde som sa psychicky doma zrútila, kdežto som zažila psychické týranie od ex-manžela. No, tým pádom som sa rozhodla ako na liečbu. Najprv som ju odmietala, ale potom som sa rozhodla, lebo som veľmi zle vypadala. Boli ste dlho vydatá? 15 rokov. 15 rokov. 15 Všetkých rokov. tých 15 rokov bolo ťažkých? Všetkých. Mali ste deti? Áno, mám 2 synov, už teraz dospelých. No tak oni mi boli veľmi veľkou oporou, hlavne ten starší, pretože keby som ich nemala, neviem, ako by som to zvládla. Tá situácia sa teda vyhrotila tým rozvodom? Áno. Aké ste mali problémy? Keď hovoríte, že ste sa dostali vlastne na psychiatriu, tak to muselo byť s vami už dosť vážne. Už som prichádzala k anorexii. Nejedla som, chudla som. Proste ona strašne týrala, potom nás už aj fyzicky napadal. Nepil a v triezvom stave. Napriek tomu vám robil zle? A potom išiel pracovať do Českej republiky na baňu, no a tam si našiel známosť. Potom sa to už medzi nami úplne vyhrotilo. Čiže ste sa rozviedli a boli ste na tom zle? Áno, veľmi. Potom ešte s nami býval 4 roky v byte. To ďalšie 4 roky som sa trápila, takisto aj deti. Navštevovali sme psychológa, no najprv som sa liečila ambulantne, kde z tohto miesta aj pozdravujem moju psychologičku Zdenku Kubišovú, lebo tá ma naučila odznove chodiť. Pretože ja som ani chodiť nevedela. Vy ste mali diagnózu, ktorá znie tak zvláštne. Agorafóbia. Ešte raz? Agorafóbia. Agorafóbia, čo je to? Áno. To je strach, že zomriete, strach z ľudí, strach výjsť von. Strach z priestorov? Strach z priestorov, áno. A medzi ľuďmi som bola. Ja som bola vlastne doma v byte. Nikde som nechodila ani do obchodu. Tam bolo moje ego. Čiže celé dni ste trávili doma? Ale už potom, pozdejšie, som už ani doma. Už sa moji synovia menili. Raz bol so mnou syn, raz druhý syn, raz prvý syn. Čiže dávali na vás pozor? Áno, dávali na mňa pozor, lebo veľmi zle som už bola. Nechcelo sa vám žiť? Vôbec. Na samovraždu som nikdy nemyslela, lebo stále som zas na nich pozerala. Ale keď som odmietla túto liečbu, lebo som 9 mesiacov ma rodila a odmietla som, tak na komisii, tak ma posielali na túto liečbu. No ja som sa za to hanbila, tak som odmietla, no prišla som do práce, pracovala som v nemocnici, no ale nešlo to. Vrchná ma okamžite poslala domov a povedala mi, nehanbite sa, pretože dneska je viac ľudí u psychiatrov a psychológov ako u praktických odborných lekárov. Samozrejme, a keď má človek problém, tak treba... Takže ja si myslím, že to netreba odsudzovať takých ľudí, lebo vidíte, som tu, sedím tu. Žiadna anorektička? Žiadna. Chuť do života máte? Veľmi. Už veľmi obézna, takže žiadne problémy. No, ale teraz by som sa chcela vrátiť tej Táničke. No ja som proste, syn ma tam doprevadil. Na psychiatriu. Na tú psychiatriu. No to je otvorené oddelenie, kde ako v normálnych nemocniciach. A Tánička tam stála na chodbe. Keď ste prišli? Áno, tam stála na chodbe
Oni boli takí zvedaví, keď prišiel nový pacient. No, stala na chodbe, ona ma zazrela, no a ja som plakala ako dážď. No a keď hneď ma chytila, objala a hovorí, teta, veď neplačte, nebojte sa, však vy sa z toho dostanete. Nepovedala som jej nič, no v tom ma vyšetrili, hej, dali ma na izbu, no ale nedali ma na jej izbu, dali ma medzi staršie panie, no ale mne to bolo akože jedno, úplne jedno. Ja som bola akože dezorientovaná. Jasné. No ale ešte nám povedzte, kto bol tá Tánička, lebo povedali ste, že Tánička a my nevieme, kto vlastne je Tánička. No, Tánička je akože tiež bola pacientkou, tiež tú istú diagnózu mala, čo ja. A liečila sa takisto. Áno. Bola pacientka. No a vtedy som prišla k nej na tú izbu, kde ona bola, no a plačom som tam prišla, som jej tej Táničke teda rozprávala, že akože zomriem, že proste, že ja to nedokážem, že sa nevyliečím. No ona ma vtedy objala a povedala mi, že nebojte sa, teta, ja som bola na tom horšie. Moja mama ma v noci musela do rána mi držať ruku a behať so mnou po kuchyni. No a ja som nejak ma prebrala, ale ona so mnou rozprávala aj asertívne, ale aj agresívne, aby som sa konečne aj ja prebrala. Takže takto. A potom všade bola so mnou, všade, vždy vonku sme chodili na prechádzky, veľmi dobre sme si rozumeli, vo všetkom mi pomáhala, aj sme si spolu služby dávali. No len potom ona odišla o týždeň skôr domov, už ako vyliečená. No a veľmi ťažká rozlúčka, no a tak sme si sľúbili, že si teda budeme písať. No a veľmi som sa prekvapila, fakt. Hneď mi napísala, no ona totiž pracuje v Hamburgu, neviem teraz, kde je momentálne, ale stade mi aj písala, pochádza z Poltára, aj keď domov prišla, proste SMS-kovanie, písanie. Stále ste sa navzájom áno, tak sme boli držali. stále v kontakte. Aj sme sa chceli prísť navštíviť jedno druhé, ale jej to nejak pracovne nevychádzalo ani mne. No, tak potom neviem, 4 roky. A viem, že prišli akési tieto povodne a ja som sa zľakla, no ja neviem, zľakla som sa, pretože už odvtedy ako keby mi... Prestali ste komunikovať spolu, nepísala? Ako keby mi niekde odišla. Úplne. Nevideli ste ju už dlhšie. 7 rokov. 7 rokov ste sa nevideli. Áno. A spomeniete si na ňu občas teda zrejme? Vždy, často. Lebo ja fotografie stále pozerám. Vždy. Je úžasné, že vlastne vy ste v tej nemocnici boli dosť dlho. Ja som tam bola 5 týždňov. Aj Tánička bola, len ona bola skôr. A mali sme ozaj skoro podobný osud, pretože jej otecko zomrel a mne tiež ešte po tom všetkom. Koľko má rokov? No, vtedy, keď som tam bola, mala asi 24. Ja mladé dievča. 43. Takže ja mám 50, tak ona vyše 30 môže mať. Trošku cez 30 by mala Cez mať. 30. No, v podstate teda hľadáme Táničku, o ktorej vieme dosť málo, ale každopádne mali sme od vás nejaké informácie, no a Janko teda nelenil a opäť sa vydal na cesty. Tak som zvedavá, ako dopadne tento príbeh, či sa mu ju podarilo nájsť, ale mám pocit, že do Hamburgu Janko nešiel, no ale veď čo budem ja rozprávať, pozrime sa na to, ako to dopadlo.